Mnohí hostia trávia svoj čas aj v lobbybare. Predpokladám, že aj vy by ste si po náročnej ceste alebo stretnutí chceli dať nejaký dobrý drink. No a práve preto sme v rámci Šťava do horeka vymysleli tzv. Šťavnaté drink menu, ktoré pozostáva z 3 rôznych receptúr drinkov s 3 rôznymi druhmi Gentle Jam. Hovoríte si jam do drinku? Áno, ale iba v prípade, ak sa jedná o Gentle Jam. Tá chuť je absolútne delikátna. A keďže chceme, aby tie drinky mali naozaj ten správny chuťový zážitok, dodáme vám kompletné receptúry, prípadne vám pošleme nášho barmana, ktorý zaučí váš personál do tajov daných receptúr. Drinky vytvárame 2-krát ročne, a to v sezóne jar-leto a jeseň-zima. No a pýtate sa, aký to má vôbec presah táto časť Šťavy? No taký, že láska k vášmu hotelu môže kľudne viesť aj cez lobbybar.